vede len jedna cesta. Vyhnutie pomstiteľov. Na to, aby ho zastavili. Neverím, že z toho vyviazneme všetci. Na zajtra večer nemám plány. Sa musia opäť spojiť a poraziť doteraz najmocnejšieho nepriateľa. To je všetko, čo vieš? Musel si sa spýtať. Avengers 2 Vek Ultrona. Vo štvrtok o 20:15 na Pluske.